Ja som si inštaloval takú aplikáciu na kreslenie. Takže v tomto videu si skúsime nakresliť moju profilovku na kanáli. Preboha, však to nevidno. Ja aj papír mám. No! Dobre. Trpne na zem, tak to spravedlňujem. No, môžeme. Musíme to nakresliť. To vyzerá tak strašne. Takže ja nie som žiaden artist, ale podľa mňa by sa mi niekto aj smiel. Ja už to vidím, to bude také hnusné. No, aspoň som skúsil aplikáciu. Už to vidím, aké to bude hnusné, ty kokos. No. Ale dobre to vyzerá trochu. No. Tako lepšie ako keď normálne kreslím. To dobre bude. Takže toto je, no. A to je ľahké nejak. Teraz. Ja už viem, že čo som potreboval. Toto. Presne toto. To dobre vyzerá. Zaostri, ty No dobre. Zaostri. No. Čo, takto mám? Jak dobre to vyzerá. A dobre. Dobre. Ty kokos, normálne. A profilovka. Tieto oči hlavne. Inak potom aj vám ukážem hlavný výsledok, jak to dopadlo. A fúha. Riadne hnusné. A tak no. Začiatočníka je to fajn. Teraz ksicht. Prepo. A tak dobre to vyzerá na začiatočníka. A potom mi napíšte do komentárov, že či je to umelecké dielo alebo hovno. No podľa mňa je to hovno. Sračka. To už len vyfarbuješ, hej. Dobre to vyzerá. Boha, zaostri, no. Dobre, inak. Dobre. Takže vám idem teraz ukázať hlavný produkt. Je to sračka alebo umelecké dielo? Napíšte mi do komentárov.